PMDčko, náš najpopulárnejší a najrozšírenejší osobný počítač. Koncepčnosť vývojárov piešťanskej Tesly i pomerne rýchle zavedenie do sériovej výroby v Tesle Bratislava umožnilo nielen výrazne prispieť k nasycovaniu požiadaviek trhu. Iba väčšia sériová výroba totiž umožňuje súčasne vytvárať pôdu pre inovácie bez toho, aby boli príliš nákladné. A dôkazom tohto bežného ekonomického pravidla je v prípade PMDčka jeho tretia inovovaná varianta. Táto verzia sa líši od svojho predchodcu tým, že má základné programové vybavenie rozšírenie. To znamená, že sa môžu prevádzať funkcie, ktoré predtým na predchádzajúcom type nemohli byť prevádzané, ako napríklad výpis malých písmen, vrátane diakritických znamienok. Ďalšie úpravy sa týkajú zväčšenia operačnej pamäti na 64 KB. Zase to umožňuje prevádzať operácie alebo programy s väčším rozsahom na osobnom počítači. No a čo najviac zrejme poteší je osadenie osobného počítača farbovým generátorom, ktorý umožňuje farebnú grafiku. Pritom náklady na túto inováciu, ktorou sa PMDčko výrazne priblížilo k svetovému štandardu, predstavujú minimálnu čiastku. Zo sériovej výroby vychádza i radikálne zvýšenie tempa inovácií. Výroba základnej varianty sa začala len v decembri minulého roka. 5 mesiacov stačilo na to, aby vyvinuli 2 ďalšie, dokonalejšie typy. To nie je všetko. Dôležitým faktorom je i cena výrobku. Osobný mikropočítač PMD85-3 je vývojovým typom, ktorý v týchto dňoch opúšťa vývojové laboratória. Do sériovej výroby pôjde zhruba o rok. Dovtedy však máme možnosť zvyšovaním sériovosti súčasného typu pripraviť podmienky na to, aby bol nábeh novej verzie úplne plynulý, bez zbytočného zdržovania, ale predovšetkým, aby sme takto mohli pripraviť podmienky pre zníženie ceny a jeho čo najväčšiu dostupnosť.